Tu v Amerike tento taký sociálny alebo spoločenský rozmer je veľmi dominantný, je veľmi silný. Tým, že ľudia sa nestretávajú bežne na ulici, alebo v centre mesta, alebo pri iných príležitosti, pre nich farnosť je miestom aj spoločenského stretávania sa. Mnohokrát sa tento taký horizontálny rozmer stane tak silným, že sa môže tak trošičku vytratiť alebo spovrchniť ten vertikálny rozmer. To znamená, moje volanie nájsť si čas aj pre Boha. Čiže idem do toho kostola nielen kvôli tomu, že sa tam stretnem s inými ľuďmi, ale na prvom mieste idem si vyjadriť svoju lásku alebo úctu voči Bohu. This is the order how everyone will be entering. The servers will go first. Then you will be going with as a group how you did today. And bishop will be at the end with the priest. You keep an eye contact with the bishop. He's a real human being. Like every bishop enjoys meeting young people because he sees the future of the church in you. So that's why, like, don't try to, like, put your eyes somewhere. Look at him. That's the successor of the apostles. Like, that's one of the cool things about the bishop. Let's go. Čo osobitne priťahuje ľudí do našej farnosti je v rámci tej duchovnej alebo spoločenskej ponuky veľmi jednoznačne viditeľná vernosť voči učeniu cirkvi, vernosť voči pápežovi, úcta pri slavení sviatosti, čo nie je vždy viditeľné takým, by som povedal, výrazným spôsobom v iných farnostiach v tejto našej oblasti. V Spojených štátoch sa veľkosť farnosti počítá podľa počtu zaregistrovaných rodín. Z oficiálneho počtu zaregistrovaných 800 je 100 slovenských rodín. Čiže ten pomer slovenských rodín alebo slovenských farníkov a amerických je veľmi rozdielný. Raz som sa pokúšal spočítať, koľko národností máme vo farnosti, tak som sa zastavil pri 25-ke a hneď to ma udrelo a to je možno, že niečo, čím je zvlášť život v Amerike charakteristický. Často sa Amerika opisuje ako zmes národov, takzvaný ten melting pot. No a pre mňa vlastne množstvo národností, ktoré sú aj tu v našej farnosti, zastupujú takú katolicitu cirkvi, čiže naozaj rôznorodosť v rámci cirkvi. Because I get confirmed and I get to be closer to God. Cítim, že Ježiš prišiel bližšie ku mne, jak bol. So I get to spread the word of Christ and be the light of Christ. And a lot of these young people are going to be the leaders of the future. That is the important part, okay? Tento deň je radostný deň, ale zároveň je to aj deň, keď to tak trošičku sa utíši všetko, sa budem osobitne modliť, aby to nebolo len o pocitoch alebo o ukončení nejakej fázy, ale práve naopak, že tá fáza sa stane takým katapultom dopredu. All right, people, let's get busy. Neviem, ako je to na Slovensku. Tu birmovanci v každej farnosti sa zapájajú aj do života farnosti. To znamená, že si odpracujú vlastne také isté farské hodiny, čiže aby boli súčasťou spoločenstva, či je to pri farskom festivále alebo pri nejakých iných aktivitách. Naša farnosť je špecifická v tom, že nie je to len, by som povedal, taká typická etnická farnosť. To znamená, že sa stará len čisto o imigrantov alebo o rodiny, ktoré už boli narodené tu a stále sa cítia byť nejako napojení, ale je to také zaujímavé prepojenie
toho slovenského aj amerického. A to, čo sme si my priniesli zo Slovenska, sa páči mnohým Američanom, nech sú či domáci, alebo sú to imigranti z Ázie, alebo dokonca z Afriky. A zase mnohokrát to, čo Američania majú, či je to v ich otvorenosti, alebo v ich usilovnosti, alebo mnohokrát aj v takej spontánnosti vo vyjadrení viery na verejnosti. To zase ovplyvní našich Slovákov. We can pray a decade of the Holy Rosary in Swahili. Okay, so we will listen to Father Joseph and then just kind of join him. So I think by the 10th time we will get it right. So Salam Maria Umejanima. Vytvorili sme také partnerstvo medzi farnosťou v Tanzánii v diecéze Kahama. 34 ľudí z našej farnosti. Ideme pomáhať biskupovi stavať nejaké domy, nejaké záchody, jedno také privítacie centrum, kde sa dá všeličo robiť. Volajú to, že Welcome Center. A poväčšinou biskup, keď stavia takéto centra, sa tieto centra stavajú okolo školy, kostola a zdravotnej kliniky. Čiže to, čo on robí, robí nielen po tej duchovnej stránke, ale vlastne zachytáva celého človeka, vzdelanie, zdravie, tela i duše. Ideme tam vypomáhať ľuďom, nielen peniazmi, ale pôjdeme tam a vypomáhať stavať domy, možno aj niečo naučiť tie deti s anglickým jazykom a uvidieť tú Tanzániu vlastne. I would like to bring hope to the people there, let them know that even though we are far away, we pray for them, we care about them. I would like to get to know how they think, what they really need. It'll be really cool to see how a totally different culture from how we live here. This trip actually will be a blessing to our place there and also will strengthen our unity between St. Method and Cyril and Holy Family Church there. You know the difference. Za čo sa modlím, alebo aj čo dúfam, že celá táto trojtýždňová misia prinesie také vnútorné obohatenie, že ľudia, kde si Pánu Bohu za chrbtom v Afrike, zrazu budú vidieť, že títo bieli ľudia, kde si z Trantárie, jedný z Ameriky, druhý zo Slovenska, majú o nich záujem a že viera, aj vôbec, že katolícka cirkev, to není len niečo také lokálne, ale že vlastne si tak prežijú aj my spolu s nimi taký univerzálny rozmer. Že tri kontinenty zrazu prídu a stretnú sa dohromady na takom veľmi nepravdepodobnom mieste. A tu kuzve baba, na muana, na rochom taká tifu, amin. Na muanzo, na sasa, na siku zote, na milele, amina. Amina. Na baba, na muana, na You were praying for journey. I heard yes, safari. Yes. Journey. Yeah. And peace. Yes. Salama. What's the batter that the fish is in? It looks good. What's that? What's the marinade? One is garlic pepper and the other one, I'll have to check. You know what's going to happen. Where are you getting your shrimp from? Maine and... Ekonomická kríza. A osobitným spôsobom zasiahla Michigan, lebo michiganská ekonomika je postavená na automobilovom priemysle. Ľudia, ktorí tak dúfali alebo sa spoliehali, že budú mať pravidelný príjem, sa zrazu nachádzajú v situácii, že nemôžu splatiť hypotéky alebo majú iné pôžičky alebo sa dostávajú naozaj do situácie, kde stratia dom. Niektoré rodiny, čo stratili prácu, my ich podporujeme finančne aj morálne, kde sa dá. Momentálne podporujeme 8 rodín vo farnosti, to znamená, že každý mesiac im pošleme nejaké financie na to, aby si mohli zabezpečiť čokoľvek je potrebné. No do utilization. Maybe Milan would know more about it than I do. Neviem si predstaviť fungovanie farnosti, zvlášť v Amerike, bez aktívnych laikov. Jednoducho, farnosť veľmi viditeľne tu nestojí jedine na kňazovi. Farská rada skutočne je zložená z toho dôvodu, aby pomáhala nášmu farárovi spraviť tie rozhodnutia a pomáhať mu v rôznych činnostiach.
Je to taký dobrý pocit vidieť, že ľudia nielen očakávajú, že kňaz bude všetko robiť, ale že taká dobrá symbióza. Čiže ľudia sa tešia, prichádzajú, vidia, že niečo dobré tu príjmu. No a to samozrejme priťahuje aj iných ľudí. Keď vidia, že farnosť vlastne funguje ako rodina, taká dobre zamehaná rodina. Jeden z kultúrnych šokov v Amerike po mojom príchode bol fenomén homeschooling, čiže učenie detí doma. Well, homeschooling is when you educate your children at home by yourself. And what it means to me is that I have control over the curriculum. I can control who my kids play with, what they're learning, how they're learning it, and I get to spend more time with them. Main reasons that we want to homeschool our children is to give them a good, solid Catholic education. In one sense, I think it's better than regular school just because you can take time learning your subjects. You don't have a deadline rush, you know. My favorite part about homeschooling would probably be that I get to do it with my mom because she's very supportive and she gives me a lot of help when I need it. We go to science centers, museums to teach. Sometimes the fathers are involved in that. And it's very fun because then you don't really have to get up very early. Tieto decká majú poväčšinou poloročné a ročné testy. Štatisticky homeschoolery tým, že to štúdium je individualizované, nemajú problém. Z mojej skúsenosti, aspoň s tými rodičmi, ktorí si učia deti doma sami v rámci farnosti, sú si toho veľmi dobre vedomí, že decká sa potrebujú vyblázniť, vybehať, decká sa potrebujú stretávať s inými deťmi. Every Thursday there's an HTP program, and that's homeschoolers enrichment program, and everybody gets together and there's a whole bunch of classes, and then we have recess out here. Každý pondelok večer o 6:30 sa stretávajú chlapi zo slovenského kostola, aby si zahrali futbal. A ako správni Slováci, ktorí sa chcú hýbať a nechcú naberať slaninu okolo pása, sa rozhodli, že to pôjdu zhodiť tu na tomto ihrisku. Je tam! No, myslím si, že šport je asi do každého daný, alebo každý má nejaké danosti. Ale samozrejme, danosti musíme rozvíjať. Čiže tú prirodzenosť, ktorú máme, treba rozvíjať, na tom pracovať. Ja to niekedy hovorím, že v živote to je ako na voziacich schodoch. Čiže schody idú dole a my sa snažíme dostať hore. Jediná smola je, že my ideme opačným smerom, ako idú tie schody. Čiže keď sa zastavíme, tak schody nás odvezú dole a sme tam, kde nechceme byť. No aby sme sa dostali hore, tak musíme pracovať na tom. A toto je obraz, ktorý sa dá aplikovať na šport a aj na duchovný život. Libor je človek, ktorý má hlbokú vieru, fenomenálnu pamäť a dar na vysvetľovanie toho, čo sa naučil. Každý deň som veľmi vďačný Pánu Bohu, že mi poslal človeka, ktorý je priateľ, ktorý je spolupracovník, ktorý je kňaz, ktorého sa ja sám učím. Spolu si porozprávame, navaríme, zašportujeme, pomodlíme sa. Pater Budovič je jezuita, ktorý vo svojom vysokom veku chodí mi pomáhať posledných skoro 10 rokov. V novembri bude mať 90-ku. Je to môj najčastejší spovedník. Vie prijať popodpichovanie a myslím si, že rád prichádza do nášho spoločenstva. Čiže je takým tatkom, takým otcom v tejto našej maličkej komunite. Bless us all and these are gifts which we are about to receive. From thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Každý deň nasadne do svojho autíčka a šoferuje pol hodinku z jezuitského centra a kláštora v Colombier sem do našej farnosti a má ešte v sebe energie a chuť aj elán rozdávať to, čo mu Pán Boh zveril.
My sme to veľmi ľúbili, lebo Slováci tu sú horliví, samozrejme, ukázali svoju horlivosť už tým, že vystavili si svoj nový kostol. Veľké zásluhy, že máme tento slovenský kostol tu na patria Fádrovi Mikušovi, ktorý bol s nami za 30 rokov a vybudoval tento kostol. Pôvodná farnosť svätého Cyrila Metoda bola blízko Detroitského centra, ale jednoducho ľudia v rámci mesta Detroitu, pôvodní imigranti, sa vymenili. A väčšina Slovákov sa odsťahovala zo starých ulíc alebo starej oblasti, kde bol pôvodný kostol. Čiže nastala taká zvláštna situácia, že veľmi malý počet ľudí chodievalo dole do mesta, do jediného slovenského kostola. No a vtedy sa môj predchodca, vtedy pred viacej než 20 rokmi, rozhodol na to, aby farnosť slúžila ľuďom, farnosť musí ísť za ľuďmi. A tak sa mu podarilo, čo bude znieť teraz veľmi zvláštne, predať kostol. A postavili Slováci aj teda už druho-treťogeneračný Slováci, ktorí si zobrali manželov, manželky z iných nie slovenských národností, postavili kostol tu v Sterling Heights. Sterling Heights, to je meno tejto osady, to je meno tejto malej predmestia Detroitu. A Sterling znamená aj veľmi dobrý, excelentný. A Heights znamená výška, tak ja hovorím, že tu ľudia v tejto osade sú Sterling Catholics, to znamená výborní katolíci, ktorí siahajú ešte ďalej do výšky, duchovnej výšky. Heights je výška. Farnosť je pre nás veľa, lebo to nie je len kostol, ale aj ľudia, s ktorými sme sa tu stretli a sme tu ako v podstate jedna rodina. Stala sa nám napríklad taká vec, že náš starší syn si raz zlomil ruku a doma sme sa rozprávali s manželom, že nikto z rodiny nemal nič zlomené. On hovorí, že akože nie, že Ujo Slávo mal a my na neho pozeráme, že však Ujo Slávo nie je naša rodina. Stretávame sa s nimi, ale akože nie sú pokrvná rodina, no a naše deti ich v podstate tak berú a my sme to ani nevedeli. Oni ich berú, tých ľudí, čo tu chodia do kostola, ako rodinu. Slovenská komunita sa tu nejak strašne nerozširuje. A skôr by som povedal, že oslovuje to veľmi Američanov, ako oni sú z toho kostola nadšení. Ešte viac ako my to berieme ako samozrejmosť. Je na zmene, lebo teraz emigrácia nová už neprichádza, tak si myslím, že tým sme sa otvorili, že stále budeme rásť. Čo robíme, napríklad takým dobrým príkladom by mohol byť aj šarišan. Veľa amerických dievčat sa učí tancovať šarišan. Je tu jedna rodina, ktorú poznám osobne, majú 8 detí adaptovaných. A jeden z nich, ako patrí do našho súboru, je Černoch. Máme tu národnosti Nemcov, Polákov, jestok aj Indiani, Puerto Ricans. A teraz sme taká medzinárodná, môžeš povedať, ale Slovák. Toto slovenské meno stále existuje. A naši Američané si to veľmi, veľmi vážia. Ešte dneska mi povedala jedna pani, že ona je taká rada, že ona môže byť tu osadnička, bože, my Slováci sme všetci ľudí privítali, jak mile sme ich privítali. This parish is very active. I mean, there's activities going on here every day of all kinds of things, adoration, different societies within the Catholic faith, as well as all the Slovak activities. Ohromne podporujú náš kostol aj slovenské veci, Američania. Treba robiť.
Asimilácii sa celkom nevyhneme, je to niečo prirodzené. Keď to aj pozorujem deti slovenských rodín, tak samozrejme pre mnohých z nich je angličtina bližšia ako slovenčina. Moja generácia, už moje deti, oni už viac menej cítia s nimi, s Američanmi, takže sa to zlieva. Splynutie s miestnou lokálnou kultúrou je súčasťou života. Ale čo si myslím, čo vždy zostane takým dedičstvom, ktoré nám už priniesli Cyril a Metod, takým živým je. Oni samotní sa prispôsobili vlastne ľuďom, ku ktorým prišli, ale priniesli im evanjelium. A to je jedna vec, ktorá akúkoľvek národnosť môže veľmi hlboko spájať. Máme naše dedičstva, naše kultúry, naše tradície, ale čo nás vždy bude spájať je jedna viera, jeden Boh. Pamätám si, keď som sa s jedným kaplanom rozprával, on hovorí, vieš, byť kňazom nie je ľahké. No a neviem, nejakým spôsobom tá taká malá poznámka tá zarezonovala vo mne, asi v takom slova zmysle, že ak to nie je ľahké, tak to je pre mňa. Father Ben je pre nás veľmi značný človek. I owe a lot to Father Ben for teaching me about the priesthood, teaching me about hospitality and charity. Ja si snáď za tie 2 roky nepamätám ani jednu jedinú situáciu, kedy by mi rozkázal, že čo mám alebo musím spraviť. On ma vždy iba prosí, no a ja sa mu snažím samozrejme vyhovieť. Rozvíja život v tejto farnosti, láka veľa, veľa ľudí k nám. You know, that's one part of it, but Father definitely makes people feel welcomed. Cez týždeň máme 3, niektoré dni 4 sväté omše, v nedeľu máme 6 svätých omší, kde pokrývame na severných predmestiach Detroitu aj také neskore nedeľné večerné sväté omše. Čiže mnohokrát ľudia to hovoria, že last chance, to znamená, že posledná možnosť. And I think it's the parish, you know, it attracts people who want to come together and embrace each other and help each other and just have fun together. And that is what makes this parish so special. Well, the parish is special, objectively speaking, because there are many priestly vocations and sister religious vocations that have come out of the parish in the last 10 years. V tomto roku v celej Detroitskej arcidiecéze bude vysvetených 6 novokňazov a z toho 2 sú vlastne z našej farnosti. Tak sa veľmi tešíme. Jeden z tých 2 je zhodou okolností dvojíčka, ktorý má brata kňaza, ktorý bol vysvetený pred rokom. Pre mňa osobne ako kňaza, ale myslím si, že aj pre celú farnosť, je to moment, kedy vidíme, že ovocie modlitieb za povolania, ovocie adorácií alebo tých ružencov je vlastne viditeľné. Je to super to vidieť na vlastné oči, že to funguje. About 9 years ago, Father Ben, he was the one who asked me to first serve at the altar as an altar boy, and I was in my 20s. I thought it was a strange thing, but it was the beginning of the call for me hearing the call to become a priest. Farnosť je misia už len preto, že spĺňa tú univerzálnu misiu Kristovu. Je to misia, lebo našich Slovákov dáva dohromady už len to, že pochádzame z tej istej krajiny, hovoríme tým istým jazykom, máme tú istú kultúru. A by som povedal, všetky tieto spomenuté veci nesú v sebe ten drahokam viery, ktorý zdieľame so všetkými ľuďmi.
Pre mňa podstata misie by bola asi v tom, že žiť s ľuďmi z inej kultúry a vedieť sa im prispôsobiť. Takže z toho hľadiska určite Amerika je misia aj pre mnohých Slovákov. Odkaz Cyrila Metoda vidno úplne naživo. To boli ľudia, ktorí odišli zo svojej krajiny, zo svojej kultúry, prišli do novej kultúry, prispôsobili sa ľuďom a zároveň im aj priniesli z tých pokladov, v ktorých oni vyrastali, či to bola vzdelanosť, či to bolo písmo. A otvorenosť voči kultúre, schopnosť zjednocovať rozličné prvky, ktoré sú mnohonárodné, ktoré pochádzajú aj z východu, aj zo západu. A tak vlastne vôbec celá taká myšlienka je objať ľudí takým veľkým náručím. Že cirkev má, tu sa tak často rozpráva, že cirkev má dostatočne veľkú náruč, aby objala všetkých.